Uvidíme, ako si poradia s juniorskou vodou. Zatiaľ majú celkom našlapnuté. Volia pravú stranu na začiatku kanála. Celkom pekný prejazd toho válca, ktorý tam je. Bez väčšieho škriechania sa rútia do stredného pasáže zvané Krúbka. Skok pravou stranou. Krásne sa vyviezli po pravej vlne. Takmer ako keby to žiadne boli neboli to prešli. Naozaj veľmi dobre počuť, ale už ráno som počul, že si vyberám miesto, aby poriadne posádky počuli na vode. A už sa týka